tomto roku sa koná už 9. ročník vedomostnej dejepisnej súťaže nazvanej Otázniky histórie. Do jej prvého kola, ktorej témou boli dejiny Slovenska, sa v rámci republiky zapojilo 3500 študentov stredných škôl, medzi nimi aj 270 študentov strednej odbornej školy v Holíči. 5 z nich sa podarilo zabezpečiť si postup do ďalšieho semifinálového kola. Veľmi nás to potešilo, pretože väčšinou sa tam zapojili školy z gymnázia a aj naši žiaci majú určité vedomosti, ktoré môžu konkurovať aj študentov z gymnázií. Za účasti všetkých študentov školy v stredu 5. decembra v mene mesta i Trnavského samosprávneho kraja, ktorý bol spoluorganizátorom súťaže, prišiel k tomuto úspechu popriať primátor Zdenko Čambal. Spolu s ním sa slavnostného podujatia zúčastnila aj Miroslava Bušíková z Asociácie primátorov a starostov, ktorá súťaž pripravovala. Skôr než si študenti prevzali vecné odmeny, obaja predstavitelia ocenili úspech, ktorý súťažiaci dosiahli, a so želaním úspechov aj v ďalšom kole im primátor zároveň odovzdal aj obálky so súťažnými otázkami. Rovnaké poďakovanie zaznelo aj na adresu profesorky Anny Polesňákovej, ktorá študentov na súťaž pripravovala. Boli tam 3 kolá, každé kolo sa skladalo z 10 otázok a tie otázky boli zamerané na históriu nášho slovenského národa a časť otázok bolo aj z novodobých dejín. Čo si myslíte, že najmä rozhodlo o tom, že 5 z vašich študentov postúpilo do ďalšieho kola, do toho semifinále? No, neviem, že sa snáď sa pripravovali, hľadali na internete, pomáhali si a ja si myslím, že to rozhodlo. Adriana Sasinková, Gabriela Hnátová, Tomáš Zboril, Jan Chocholáček a Andrej Štepanovský ako úspešní riešitelia budú mať na vypracovanie a odoslanie zadaných otázok 5 dní. Pozrieme sa, aké sú otázky, zídeme sa a budeme sa nejako snažiť pomôcť navzájom a individuálne žiaci sa budú musieť aj pripravovať. Asociácia primátorov a starostov zaslané odpovede zhodnotí a vyhlási výsledky. Bude príjemným prekvapením, ak v tohtoročnej silej konkurencii 8 desiatok súťažiacich a po minuloročnej účasti v semifinále študenti Holíckej SOŠ postúpia až do záverečného finále, ktoré sa uskutoční 20. decembra v Trnave.